Daj mi na stôl kura a pivo. A to hneď. Ak ma nebudeš poslúchať, zbalím sa a odídem. Všetkým poviem, že si ma vyhnala a že som to s takou Ježibabou už nemohol vydržať. Zasa si sa zriadil pod obraz Boží. To ani raz nemôžeš priniesť domov peniaze. Za čo mám kúpiť Tereske nové šaty? Za čo mám kupovať jedlo? Ticho! Nestaraj sa o to, čo môžem a čo nemôžem. Sú to moje peniaze. Ak sa ti nepáči, nemusím tu byť. Idem preč. Fú, skúsim s tým niečo urobiť, ale nebude to ľahké. Babka, hovorí, že si šikovnejší ako my pozemšťania. A keby si s ním nevedel dať rady, tak sa spýtaj Pána Boha. Ale nezabudni, prosím ťa, spýtaj sa. Nezabudnem, budem sa snažiť, ale teraz už ty, aby si oddychla a ja ti zaspievam. Čo sú to za hlasy? Už mi z toho aj v hlave dubasí. Ako by ma niekto mohol mať rád? Prestaň, ja chcem ísť spať. Ale kde si? Nevidím ťa. Tu, blízko teba. A chcem, aby si začal upratovať. Čo upratovať? Tak to teda nie. Ja nemám rád, keď sa práši. Ja mám na prach a na robotu alergiu. Ale ja som myslel, že by si mal upratať srdce a nechať v ňom miesto pre lásku. Pre akú pásku? Pre vykladu alebo pre izoletnú? Ty si zo mňa robíš žarty. Nerobím, iba chcem, aby si vyhodil zo srdca lásku k pivu a k poháriku. Tak toto už poznám. Už dosť, už ani slovo. Už si presne ako moja žena. Ja najlepšie viem, čo je pre mňa dobré. A prestaň ma mátať. Ja už musím ísť spať.
našej anielskej hudbe. To vás ťažko, veď sa počúvaj. Máš ty náhodou... Áno, čo to stváraš? Ja som to tušil, pozri sa, štúku, ako to, že dobre nepočujú. Nemôžeme predsa hrať, ako keď komára naťahujú na škripec. Mali by sme niečo urobiť, pretože ak začneme takto hrať v noci, tak ľudia sa poskrývajú po postoli a do pivnic. Budú si myslieť, že prišiel koniec sveta. Už to mám. Zavoláme vlastníka. Jasné, že nám to nenapadlo skôr. Zavoláme hlasníka, veď on okrem toho, že hrá hlasy, má dobré uši, občas aj omrznuté. Moment, ja ho hneď, ja tu mám úlohu. A ja si takto. A ja si ho ulovím. Ešte raz. Pozor. Moment, ešte raz. Jau! Šopa! To jak si predstavujete a... Kde to som? Medzi nami, Janu. Možno. Máme vážny problém. Problém? Aký? Bratia, spustite. To sa vážne nedá počúvať. Čo toto? Veď práve preto sme ťa ulovili až sem. No, to sa vám teda podarilo. Práve som prechádzal okolo domu, kde býva Tereska a predstavte si, všetci boli šťastní. Aj ocko bol s ním. No veď sme sa snažili najviac ako sme mohli. Dokonca sme tam nehali aj našho bračeka. Jaj, tak teda ste šikovní chlapíci, len čo s vami? Dúfam, že máte aspoň trochu dobrý slúb, lebo toto nie. Jasné, že máme. Len sa nám nikdy stratil ani hudobník a vzal som sebou aj noty. Jaj, ale to nevadí, ja tu nejaké mám. Naučím vás dať vianočnú pesničku. Vyhrať za prvý hlas, nebudú tak. No, čo, dobre, chápeme? Tak hrajte. Dobre, však stačí. Ešte nám tu pastieri chýbajú. Nemá kto spievať a tancovať. Ja ich zavolám. Hej! Pastieri! Sem sa! Na nás reveš, ako by teraz skôr tráve. Neviem, teraz je to zázračná sveta. Ale viem, všetko viem, len tuto anielom sa stratil dirigent, tak si ma ulovili, aby som im pomohol. Čo? Ulovili? A to ako? Čo, ako? Normálne, na ulicu a na háček. Neklame. No neklame, museli sme aj keď nechce ísť. Ale nehajme to tak. Čo bolo. Teraz je teraz. Pastieri, poďte. Spievajte a tancujte, aby sme spolu s anielmi všetkých ľudí dobrej vôle zavolali do Betlema. Neba, poďme, hrajte. Bye.
s anielmi. O to im aj strach, brat milý. Ide to v našich srdciach, v našich tvárach. Veď takú radosť sme už dávno nezažili ako dnes. My pôjdeme s vami, aby vám ľudia overili. Hej, braček, hraj! Tak, to by sme mali. Je noc vianočná, svatá, aj Tereska je šťastná. Putník síce do jej domu nezavítal, ale ocko bol ako med. Už len na chleba bolo treba na trh. Ale nie, nebojte sa, neurobili to. Nie sú predsa kanibali. Noc vianočnú a svatú si užívali. Až kým. Nechce ísť domov. Ale nie. Mali sme Veru, mali. Ale si bude pod papučaka zmávať, prečo ma nevideli? Zistíme to, naklopenem na dvere. Čiže to sú jeho? Hej. Čo tu robíte? No, poďte, pohostím vás. Tak dobre, lebo v takej zemi sa treba zohriať. Presne. A čo ťa lepšie zohre, jak čo? Slivovička. Vieš, že tretia varália, výbalky mám, ktorá musí žiať druhiať. Neobjevať. To je ešte jeden, a nebo dva vyžabcov Vianoce. A to nám necháš na gánku stať? Ale nie, poďte do kuchyne, poďte. Buď ticho, nič mi nevyčítaj, aj tak nič nevieš, iba peniaze míňať. Aspoň na Vianoce si to mohlo vydržať bez pohárika. Tak toto ti vadí, ani trochu potešenia mi nedopraješ. Myslíš si, že keď sa opiješ, budeš šťastný? Hovorím ti, buď ticho, lebo pôjdem preč, všetko rozbijem, uvidíš. Počuješ to? Už sa zase hádajú. Bojím sa, nemôžem spať. Dobre, či si to Ježiško nerozmyslel a nevzal nám darčeky. Poďme sa pozrieť. Pozri, sú tu. Ale láska nie. Dobre, či si to Ježiško nerozmyslel a nevzal nám ju, keď videl, ako sa ocko správa. Hej, Ježiško, zober si všetky darčeky, ale daj nám lásku, tá nám najviac chýba. Čo mám robiť? Možno matka bude vedieť. Nevideli ste Teresku? Hľadám ju, ani v postielke nie je. Iba túto hasňou som našiel jej papučku. Ľúbim ju, veľmi ju ľúbim. Fuj, či sa to nehábíš povedať. Ty máš rád akurát tak fľašu plnú válený. Nestačí mi ich prázdne slova. Treba ich nastúpiť na zem. Ale ja už budem dobrý nocou, len aby som ju našiel. Nevideli ste ju? Nevideli. Ak ponáhľame sa do kostola, pomodlíme sa za to uboje dievča, aby sa mu nič nestalo. Och Bože, čo som povedal sa spôjil? A to kvôli tej
plaší. Tereska ste počula, ako sa v noci hádame a chcela sa niekam skryť. No a čak zamrzla. Tereska! Ale kušť, či sa to patrí. Po vianočné ráno pri celú dedinu. Takže sa ty uprav, omol, učeš a poďme ho do kostola. Čo tu stojíš, jak svatý za dedinu? Cerku si hľadám. V noci odišla. Opil som sa, zlým som vermocom. No až teraz viem, ako veľmi ju ľúbim. No jediné, čo mi zostalo, je, aha, tuto je papučka. Pána kráľa. A Marky, ty si už bol? Možno ona by vedela. Nebol, ale už idem. Čo je? A ty čo tu buntošíš takto z rána? Nevideli ste Teresku? Videla. Videla, v mojej posteli spí, v noci prišla. Bosá, uplakaná hrúďa. A vieš prečo? Viem, ale ja už nechcem piť. Pozrite, mama, mám prázdne vrecká, aj fľašu som odhodil. Aniela si vzala domov a prosila ma, aby ti pomohol. A ty? Ja som k nej taký zlý. A prečo si k nej taký zlý? Ja už budem dobrý, ale pustite ma za ňou, musím ísť za ňou. Nepustím. Tíško spí. Teplota jej vystúpila na čelo. Veď prišla bosá iba v košielke. Tak poď, ale nezobudí. Nezobudím. Čo by sme nevideli? Detské konečná vina. Zvete. Hľadol som mu do srdca a to som musel vyčistil. Srdca mi ubil. Teraz sa pojmová láska na stromách. Bohu ju tam vložil. Bratia, však sa pozrite, Tereska o tom nevie, u vás spí. Poďme ju zobudiť. Zahráme a zaspievame. Teraz sa pre ňu začali ozajstné Vianoce. Až teraz zistila, že ju ocko ju má rád. Ešte niečo, lásku. Ježiš,
naše mladé ľudí a anieli. Ctené dámy, vážení páni, milí priatelia, chcela by som poďakovať v mene mesta Ilava, Domu kultúry, nielen našim účinkujúcim, ale najmä tým, ktorí vlastne pracovali s týmito našimi deťmi a mládežou. Chcela by som poďakovať pánu dekanovi a prosím ho, aby vyšiel na pódium. Chcela by som poďakovať sestríčke Damianke. Samozrejme, že som chcela veľmi pekne poďakovať Edkovi Štenclovi. Ja viem, že zvučíš, ale prosím ťa, aby si prišiel aj tu medzi nás. Edko, poď. Samozrejme všetkým tým, ktorí robili tieto prekrásne kulisy, ktorých nie je vidno, ale ja potom dám slovo ešte pánu dekanovi. To poprosím predsedničku kultúrnej komisie ETLK, aby mi pomohla odovzdať symbolicky anielskú ružu pánu dekanovi, sestričke Damianke, Edkovi Damian. Chcela by som povedať, že bola som svedkom toho, že toto Edko, môj kolega, mal plnú kanceláriu týchto mladých ľudí a poviem vám, že každú chvíľočku strávil s nimi. A ja mu veľmi pekne ďakujem, lebo ten výkon bol naozaj nádherný, pretože naozaj čas súri a veľmi málo času mali na to, aby toto zacvičili a bolo to fantastické, som milo prekvapená a naozaj veľmi pekne ďakujem, že nám spríjemnili toto krásne adventné, posledné adventné nedeľné popoludnie. Taktiež by som chcela vám všetkým popriať krásne Vianoce a ešte krajší, šťastný nový rok. A teraz odovzdávam slovo Etelke. Ja chcem tiež popriať všetkým pekný deň a večer. Ozaj som veľmi milo prekvapená týmto dielkom, ktoré deti nacvičili a vidím, že ich to aj bavilo a krásne spríjemnili poslednú adventnú večeru. Adventný nedeľu. Chcem poďakovať taktiež všetkým pracovníkom Domu kultúry za to, že pripravili zase tradične celé adventné obdobie pre krásne programy a mali ste možnosť si užiť toto pekné obdobie aj v takom kľude a pohode a verím, že tento kľud a pokoj sa dostal aj do vašich srdiečok a odnesiete si ich aj k svojim sviatočným stolom a prežijete príjemné sviatky a taktiež veľa šťastia do nového roku, veľa zdravia. Ďakujem. Takže ja by som chcel ešte v mene všetkých divadelníkov poďakovať samozrejme pánu dekanovi, vďaka ktorému sa to tu celé zrealizovalo. Chalani kvetiny nechali desi vzadu, takže za chvíľu dojdu. Zatiaľ idem ja. Takže pán dekan, ďakujem vám v mene celého súboru, že sa o nás tak staráte, že nám dovolíte nacvičovať aj na fare a máme vás radi. Ďalej už budú povedania. Tiež by som chcel poďakovať už túto Marcelke Baginovej, ktorá je zhodou okolností aj z mojej rodiny. Veľmi pekne ďakujeme, lebo ona bola v podstate režisérka a bez nej by tento scenár nevznikol. Ďalej by som chcel poďakovať dvom osobám, ktoré tu neboli spomenuté. A jednou z nich je naša pani Anička. A úplne nakoniec osobe asi zo všetkých najpodstatnejšej, lebo
Ona si dala s nami tú najväčšiu námahu a najväčšie nervy. Ľudská... Beláková! To je naša pani režisérka a je veľmi úžasná. Tak ešte dôležitého na to krásne robil scenár, náš krásny kostým, scenár, prepáčte. A ako sa krásne publikali Veronika Miková. Veronike veľmi pomohla aj pani Dobiašová, neviem kde je, takže jej veľmi pekne ďakujem. Takže ďakujeme vám všetkým za toto stretnutie, skutočne, tak ako už bolo povedané, prajeme vám radostné, pokojné, požehnané sviatky a môžeme to aj zakončiť krátkou spoločnou modlitbou a požehnaním. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. Svätá Mária, Matka Božia, prosť za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Pán s vami. Nech vás, vaše rodiny žehná, svojou milosťou požehnáva všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Takže Pánu zaplať príjemný večer a ešte príjemný deň.